Dnes sa pozrieme na veľmi známy typ, ktorý sa často objavuje na internete. Citrónová voda ráno spaľuje tuk. Možno ste už počuli, že ak si dáte hneď po zobudení pohár teplej vody s citrónom, telo začne spaľovať tuk, zrýchli sa metabolizmus a kilá pôjdu dole. Znie to jednoducho. Pohár vody, trochu citróna a tuk sa začne strácať. Lenže otázka je to naozaj pravda, alebo len ďalší zdravotný mýtus? Odpoveď je krátka. Citrónová voda sama o sebe tuk nespaľuje. Nie je to zázračný nápoj na chudnutie. Nerozpúšťa tuk na bruchu. Nevyčistí telo od všetkého zlého a nedokáže nahradiť jedlo, pohyb ani celkový životný štýl. To však neznamená, že citrónová voda je zlá. Práve naopak. Pre mnohých ľudí môže byť úplne v poriadku. Môže pomôcť s pitným režimom, osviežiť ráno a nahradiť sladké nápoje. Rozdiel je v tom, čo od nej očakávame. Ak čakáme, že citrónová voda ráno sama spáli tuk, je to mýtus. Ak ju berieme ako jednoduchý spôsob, ako vypiť viac vody, potom môže byť užitočná. Pozrime sa na to postupne. Citrón obsahuje vitamín C, kyselinu citrónovú a malé množstvo ďalších látok. Keď ho vytlačíme do vody, nápoj získa chuť a trochu živín. Lenže v bežnom pohári citrónovej vody nie je nič také silné, čo by donútilo telo spaľovať tuk nezávisle od stravy a pohybu. Tuk sa v tele nestráca preto, že sme vypili kyslý nápoj. Tuk sa znižuje najmä vtedy, keď dlhodobo prijímame menej energie, než telo spotrebuje. Pomáha k tomu rozumné jedlo, pravidelný pohyb, dostatok spánku a trpezlivosť. Citrónová voda do toho môže zapadnúť, ale nie je hlavným dôvodom chudnutia. Prečo potom niektorí ľudia hovoria, že im pomohla? Dôvod môže byť jednoduchý. Ak niekto ráno pil sladený čaj, džús alebo sladkú kávu a nahradil to vodou s citrónom, znížil príjem kalórií. Vtedy môže chudnúť, ale nie preto, že citrón spaľuje tuk. Skôr preto, že vypil menej cukru a celkovo prijal menej energie. Ďalší dôvod je hydratácia. Keď človek pije málo vody, môže sa cítiť unavený, mať väčší hlad alebo horšie zvládať deň. Pohár vody ráno môže byť dobrý návyk. Ak citrón pomôže, aby nám voda viac chutila, je to plus. Stále však platí, že podobný efekt by mala aj obyčajná voda. Citrón z nej nerobí spaľovač tukov. Často sa hovorí aj to, že citrónová voda detoxikuje telo. Aj tu treba byť opatrný. Naše telo má vlastný systém, ako spracúva a odstraňuje odpadové látky. Najdôležitejšiu úlohu má pečeň, obličky, trávenie, pľúca a koža. Pohár citrónovej vody tieto orgány nenahrádza. Môže byť súčasťou zdravého režimu, ale nie je to detox v zmysle zázračného čistenia tela. Ďalší populárny názor je, že citrónová voda alkalizuje organizmus. Citrón síce môže mať v tele určité metabolické účinky, ale telo si udržiava pH krvi veľmi presne samo. Nie je to tak, že kyslý alebo zásaditý nápoj jednoducho zmení vnútorné prostredie tela tak, ako si predstavujú niektoré internetové rady. Telo nie je pohár vody, do ktorého kvapneme citrón a zmeníme celé pH. Teraz si povedzme aj praktickú stránku. Ak máte citrónovú vodu radi, môžete si ju dať. Najlepšie bez cukru. Stačí pár kvapiek alebo trochu šťavy z citróna do pohára vody. Nemusí byť horúca, nemusí byť ľadová. Teplota vody nie je rozhodujúca pre spaľovanie tuku. Dôležitejšie je, či vám takýto nápoj pomôže piť viac tekutín a či vám nerobí ťažkosti. Nie každému však citrónová voda vyhovuje. Pri pálení záhy, refluxe alebo citlivom žalúdku môže kyslý nápoj príznaky zhoršiť. Niektorí ľudia po citróne cítia nepríjemné pálenie, tlak v žalúdku alebo kyselinu v hrdle. Pozor treba dávať aj na zuby. Citrónová šťava je kyslá a pri častom pití môže prispieť k oslabeniu zubnej skloviny. Pomôcť môže piť citrónovú vodu cez slamku, nepreháňať množstvo citróna a po vypití si vypláchnuť ústa čistou vodou. Zuby si netreba čistiť hneď po kyslom nápoji, lepšie je chvíľu počkať. Ak to zhrnieme jednoducho. Citrónová voda ráno nespaľuje tuk. To je mýtus. Môže však pomôcť nepriamo, ak vďaka nej vypijete viac vody alebo ňou nahradíte sladké nápoje. Nie je to zázrak, nie je to detox, nie je to náhrada raňajok, pohybu ani rozumného jedálnička. Je to len voda s citrónom. A práve tak by sme ju mali brať. Ako jednoduchý nápoj, ktorý môže byť príjemný a osviežujúci, ale nemá zázračné účinky. Ak chcete podporiť zdravé chudnutie, sústreďte sa skôr na veci, ktoré majú väčší význam. Viac prirodzeného jedla, dostatok bielkovín, menej sladkých nápojov, pravidelný pohyb, lepší spánok a trpezlivosť. Pohár citrónovej vody k tomu pokojne môže patriť. Len od neho nečakajme prácu,
ktorú musí urobiť celý životný štýl. A dnešná odpoveď? Pravda alebo mýtus? Citrónová voda ráno spaľuje tuk je mýtus. Ale ak vám chutí a nerobí vám problém, pokojne si ju doprajte. Nie ako zázračný liek, ale ako obyčajný zdravší návyk.